Á, pán profesor, rád vás vidím. Chodili sme na vaše prednášky. Váže? No, tak to dúfam, že ste si z nich aspoň niečo odnesli. Jasne, že odnesli. V jednej našej GPS aplikácii používame váš algoritmus. Viete, by sme založili takú softvérovú firmu. Hm? Takže vďaka mne ste boháči. No, to ma teší. Keď sa najbližšie budete kúpať v šampanskom, spomeňte si na mňa. No, v šampanskom sa nekúpem, ale môj Rottweiler ho miluje. Pán profesor, vás opäť načapali s drogami, alebo čo? Nie. Pracujem pre nich. Oh. A to vám na univerzite tak zle platia, že musíte makať ešte aj pre polišov? Nie, ale svoj geniálny mozog som odovzdal do služieb spravodlivosti. A tak to musí byť pre vás hračka vyriešiť akýkoľvek zločin, hm? Áno, to je. A na čom teraz pracujete? Teraz momentálne pracujem na tom, aby som stihol kontrolu u lekára. Pán profesor, viete, keby ste pri robení dobrých skutkov chceli zarobiť nejaký slušný balík, tak sa ozvite. Majte sa. Mám sa. Potrebujete ešte niečo? Nie, my tam parkujeme. Aha, tak. Zoberieme vás? Nie.